Ak ste čakali na bundu, ktorá bude dostatočne teplá, bude kratšieho strihu, alebo teda takáto bežná dĺžka a bude v maskačovej farbe, tak ste sa naozaj dočkali, pretože Vintage Industries vo svojej sérii Leviston Jacket, tie s názvom Leviston, vyrobil naozaj bundu vhodnú na nosenie v zime, teda veľmi teplú bundu z 3M Feederless, Jakub, zabudol som sa opýtať, to Feederless to je akože perie, to je ako keby na báze peria, tá polyesterová výplň. Feederless, čiže bez peria. Bez peria, mne to tak príde, hej. Ale v podstate nejak som v rýchlosti nepochopil, že čo znamená 3M Feederless, ale jedno je jasné, je to moderná technológia, je to lepšia technológia, ako 3M-ko používalo vtedy. A možno, že keď sa pozriete na logo 3M Insulation, alebo Isolant, tak si hneď poviete, že aha, toto poznám, lebo naozaj ide o veľmi, veľmi známu izoláciu používanú v športovom oblečení alebo aj v takomto bežnom, na bežné voľnočasové aktivity, ako je bunda Leviston. Jednoducho používa sa to všade, používa sa to v rukaviciach, čiapkách, bundách, naozaj v odenom priemysle v širokom spektre. Podstatné ale je, že naozaj je teplá tá bunda. Už hneď keď si ju na seba dám, tak proste cítim, že mám na sebe fajn bundu, úplne postačujúci na nejaké také bežné zimy tu naše v strednej Európe. Podstatné ale je ďalšie vyhotovenie tej bundy, ikačkové zipsy, ktoré sú naozaj veľmi kvalitné. Veľmi celá tá bunda pôsobí fajn. Čo do vyhotovenia, to znamená rovné švy, to sme na to naozaj zvyknutí, nikde nič netrčí naozaj, môžeme ich nachytať, hej, keby sme tu pozorne hľadali nejakú trčiacu nitku, ale skutočne Vintage Industries je v tomto skvelý. Ešte raz, mne napríklad vyhovuje tá dĺžka, že tá je proste fajn, sedí to perfektne, tá bunda je naozaj veľmi, veľmi dobre strihovo vyriešená, nejaká stredne široká veľkosť. Pokiaľ ide o veľkosti, malo by to sedieť tak, ako vám to bežne zvyknete veľkosť nosiť, teda ak ste L-kový L, ale ak už ste medzi, to znamená, že ste trošičku, že niekedy sa vám stane, že L-ko máme malé, jednoznačne treba ísť do väčšej veľkosti, tak toto totiž je urobené. To S-ko, M-ko sedí tak, ako má, L-ko už je také, no, L-ko, niekedy treba o číslo väčšie, ale to si prečítate nakoniec aj pod tabuľkami, máme to tam podrobne rozpísané, ako vyberať. A výmena gratis je u nás na Army Original samozrejmosťou. Ešte vám ukážem teda, rozopnem tú bundu. Z vonkajšej strany je to 80% polyester, 20% bavlna. To ukážeme na stole alebo na tebe, hej, to už budem ukazovať tak. Ukážem teraz teba, aby ste stále pozerali na maskačovú verziu, koniec koncov nie je to len o maskačovej verzii. Jakub je tu už pripravený vo verzii olivovej alebo zelenej. Ja ešte dodám k tej izolácii, to Feederless je vlastne iný typ izolácie 3M a ona hreje aj keď je mokrá a v podstate jej výhodou je to, že pri normálnych bežných izoláciách by ste potrebovali hreje ako dvojnásobok bežných izolácií. To znamená, že pri menšom množstve, pri menšej vrstve hreje viac. Áno, super, díky, že si mi to pozrel, lebo ja som toto tu nejako opomenul pred tým, ako sme toto išli robiť video. Každopádne vedel som, že to bude niečo modernejšie, lepšie. Menej hmotnosti, viac muziky by sa to dalo pretransformovať pri týchto izoláciách. A Jakub dokonca hovorí, že pri mokrom... Doslova to výrobca porovnáva, ako keby ste mali 600 gramovú výplň z pieru, papiere, 600 gramov. Tak to je vlastne ako keď máte 3M Feederless. Mhm, že no, tak vidíte. Neklamal som, že je teplá. No. A nejaké detaily ešte, ktoré sú pri tejto bunde? Počkaj, ukážem ti vrch najskôr. Nemôžeš to tam poukazovať, pôjdeme od vrchu. Krásna chlopňa, ktorá kryje zip, aby ho neškriabal pod bradou. Áno, zapneš to ešte chlopňou, ktorá kryje zip, aby ho neprefúklo, aby som nedostal chladný vietor, čo by znižovalo teda ten komfort. Ďalej sťahovanie v tej kapucne, ale to už keď si kapucňu na hlavu hodíš. Áno, klasické sťahovanie. A vpukni si ju na hlavu. Jednoduché. Daj sa z boku. Všetci to poznáte, takéto sťahovanie. Stretávate sa pri tom často pri rôznych bundách. Fajn, a trošku sa daj ku stolu, prosím. No, tak toto svetlo. No a vidíte, že ako mu sedí. Aj tá kapucňa ti sedí fajn.
Ďalej tieto tu rukávy, tieto nenápadné, ktoré sú sťahovanie týchto rukávov je veľmi užitočné. Patent, hej, úplet. A tiež je tento tu výkroj veľmi pohodlný, elastický. Uh-huh. Celá bunda je v takom pevnom strihu, ale tento úplet je elastický. Uh-huh. Jediné miesto na tejto bunde. Keď si pokľakneš, čupneš, sadneš alebo čokoľvek, tak jednoducho ťa nesťahuje spodnej časti, čo bežne na bundách je. Ešte môžeme zadnú časť, že je predložená. Môžeš povedať tie ľudia, nebo počuť asi. Hej, predložená je zadná časť vlastne oproti prednej, pretože keď sa zohnete, niečo vám spadne, hej. Niečo vám spadne, hej, dopredu. Proste nevybehnú vám holé kríže, čo je veľmi nebezpečné práve v zime. A táto bunda sa nosí práve v zime. Takže toľko, naozaj veľmi pekne vyzerá aj teraz, keď ťa kamerujem. To je úžasné, to je, naozaj tá bunda je úžasná. Ukáž, počkaj, ukážeme, tuto sa pozrieme. No, 3M Tinsulate značka. Jedno vrecko, priestranné. Uh-huh. Takého jemného mikroflisu. Mikroflisu, presne. A... Prať to môžete, samozrejme, že nie na nejakých teplej vode. Myslím, že aj žmýka tamto. To sú už veci, ktoré tu nebudeme komentovať, nakoľko to si pozriete vždycky už na bunde. Každá to musí mať, keď chcete predávať v Európe, musíte tieto tu piktogramy znázorniť. No a ešte sa pozrieme zblízka na toto. Je to Vintage Industries, nezakne sa to V-Works, to je tiež značka pod Vintage Industries, každopádne je to obredované. Čiže toľko, bunde Leviston, ďakujeme.